Môžeme to roztočiť, jahôdka moja sladká. Kto ti je jahôdka? Aj na akadémii, keď sa hlásila, vieš, tak takto pozerala tú hlavičku, ako keď si... Vieš, áno? Máš posledné 3 sekundy na to, aby si otvoril. Inak sa ku tebe prestrieľam. Nikdy ti to nezabudnem, Šimon Kováč. Ešte to budeš strašne ľutovať. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.